Poďme na box. Mišo Plesník sa minulý týždeň zúčastnil reprezentačného turnaja v Maďarsku, kde sa prebojoval až do záverečnej osmičky. No tam ho vyradil súper, ktorý sa napokon stal víťazom podujatia. A poďme na hokej. Sobota 6. februára patrila na Zimnom štadióne prvému kolu play-off amatérskej hokejovej ligy. Vo vzájomnom súboji sa stretli Wildflog v úlohe domácich a Old Boys. Hostia sa do peknej akcie traja na dvoch dostali na začiatku 4. minúty, no svoju prevahu zužitkovať nedokázali. Old Boys pritlačili aj 3 minúty na to, avšak opäť neúspešne. Hráči Wildflog dali súperovi od tohto momentu stopku a celé stretnutie prebiehalo už len pod ich taktovkou. Toho dôkazom bola 12. minúta, keď sa v presilovke presadil Juraj Valach. Následne po solovke šťastie skúšal Hagarano bez úspechu. Domáci tlačili aj po zmene strán a odpovedať sa snažili tiež Old Boys, no gól nie a nie padnúť. To sa zmenilo až po 23 minútach zápasu, vtedy Kolárikovú strelu do brány tečoval Lukáš Hošták, čím zvýšil na 2-0. V poslednom dejstve domáci potvrdili svoju totálnu prevahu nad súperom, to sa ukázalo už v 34. minúte, keď sa po solovke presadil Martin Beňovič. Bielo-červeným patrila aj 37. minúta, vtedy z tesnej blízkosti skóroval opäť Beňovič. Následne sa do útoku vybral Valach, ktorý bol však faulovaný. Pri trestnom nájazde bola dôvera vložená do Beňoviča, ale ten pohorel. Totálna bezzubosť hostí sa potvrdila ešte aj v závere stretnutia. Vtedy si plusový bod pripísal Michal Kolárik. No a posledný kliniec do rakvy Old Boys na začiatku 45. minúty zabil Peter Hanták, čím stanovil koncový stav 6-0. Predovšetky nás bolo málo, ale sme to ukorčulovali a mali sme takú taktiku, že najprv brániť, ale potom sme dali dva góle a išlo to pomaličky a dotiahli sme to do víťazného konca. Je tam veľká spokojnosť a môžeme sa tešiť na ďalší zápas. Svoj štvrťfinálový duel odohrali tiež Piešťani s Arizonou, kde prvý spomínaný deklasovali súpera 6-2. Druhé kolo play-off je na pláne 13. februára, no tentokrát Old Boys privíta Wildflog o 10:30 a Arizona pohostí Piešťani o 12:15. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.